Keďže máme v zásade veľký rozmach elektronického obchodu, či už na tovarovej alebo službovej stránke teda tej ekonomiky, tak v podstate cez týchto poskytovateľov platobných služieb, cez ten prístup sledovania peňažných tokov sú títo poskytovatelia, ktorí poskytnú platobné služby súvisiace s viac ako 25 cezhraničnými platbami tomu istému klientovi, sú povinní tieto záznamy reportovať na kvartálnej báze finančnému riaditeľstvu. Deje sa to v celej Európskej únii a celé sa to zhráva v jednom elektronickom systéme, ktorý vlastne je spravovaný Európskou komisiou a odtiaľ chodia rizikové analýzy. V podstate sa sleduje ten princíp sledovania peňazí je založený na tom, že ak niektorému klientovi, zjednodušene povedané banky, príde 25 cezhraničných platieb, tak je veľký predpoklad o tom, že ten subjekt vykonáva ekonomickú činnosť a finančná správa si to vie cez tento systém pozrieť